blížia sa vozidlá verejnej bezpečnosti, tak ako si to pamätáme. A v každom vozidle postupne sa budú nachádzať hostia, ktorí budú potom na slávnostnej tribúne 1. májovej. Pekne sa pozerať na sprievu. Takže vážení účastníci 1. májových oslav Dojči, privítajme prosím vás čestných hostí. Nebojte sa, hurá, než je 1. máj. Tak, nech sa páči, máme tu prvé vozidlo s takými čestnými hostiami. Pôjdu pekne postupne na tribúnu. Nech sa páči, vážení hostia, máme tu krásnu záhradskú dievčinu v našom kroji, nech sa páči, slovanský zvyk, chlieb a sol. Vítame prezidenta Záhoradskej sebestačnej svojpomocnej republiky, pána Pavla Nemca Levína. Nech sa páči na tribúnu, páči sa. Teraz vítame generálneho tajomníka Ústredného výboru Komunistickej strany Československa, súdruha Martina Rudého. Nech sa páči, slovanský zvyk, chlieb a sol. Prichádza ďalší host, veliteľ vojsk pohraničnej stráže, rozmiestnený na západnej hranici našej krajiny proti imperializmu, plukovník Peter Nekonečný. Postupne sa nám presúvajú vozidlá našich hostí. Privítame ďalších účastníkov našich osláv. Vítame celoslovenského veliteľa dobrovoľnej požiarnej ochrany na Slovensku, pána Štefana Pítla staršieho. Vítajte u nás, kde sa páči slovanský zvyk. Teraz prekvapenie, ktoré sme nečakali a podarilo sa. Veľká delegácia z našej kubánskej kamarádskej priateľskej republiky i zo Spojených štátov amerických. Nech sa páči. Vítame bojovníčku za ľudské práva a ikonu protestného hnutia v USA Angelu Davisovú. Nech sa páči slovanský zvyk, chlieb a sol. Ďalej. Vítame prvého tajomníka komunistickej strany Kuby, kubánskeho prezidenta, veľkého revolucionára Fidela Castra. A teraz jedno z milých prekvapení. Pohostíme súdruha Castra chlebom a solou, nech sa páči na tribúnu. A teraz prekvapenie. Fidel Castro priviezol svojho najmladšieho syna, Fidelita, ktorý sa chystá na Kube prevzať moc. Už premenil kubánsku ekonomiku na iný systém. To vidíte podľa vozidla, akým sa priviezli. A Chiqueta